Naše čalúnené panely môžeš na stenu nainštalovať pomocou samolepiacich suchých zipsov alebo pomocou montážneho lepidla. V tomto videu si ukážeme, ako panely nalepiť pomocou samolepiacich suchých zipsov. Samolepiace suché zipsy je k panelom nutné dokúpiť zvlášť. Ich počet závisí od veľkosti panelov. V jednom balení sú dva 25 cm pásy suchých zipsov. Suché zipsy ti prídu nazipsované dokopy. Na druhej strane majú bielu podkladovú fóliu, pod ktorou je vrstva silného lepidla. Zo suchého zipsu odstráň bielu podkladovú fóliu a týmto lepidlom nalep suchý zips na panel. Takto si priprav všetky panely. Odstrániš druhú bielu podkladovú fóliu a panel so suchými zipsami pritlačíš na stenu. Panely pomocou suchých zipsov nelep na stenu s umývateľnou farbou.